Aktuálne sme prijali zásadné rozhodnutia ohľadom zrýchlenia vyplácania priamych platieb. Ide najmä o zrýchlenie priebehu samotných kontrol. Zároveň sme zrýchlili proces vydávania rozhodnutí na tú základnú schému BIS, to znamená základná podpora na plochu. Dôležité je povedať, že od 19.2. budeme vyplácať schému, čo sa týka pastevného chovu a viazanej zeleniny. A od 29.2. vydávame rozhodnutia na veľkú schému, čo sa týka celofarmovej ekoschémy. Tam pôjde až o 100 miliónov eur. A zároveň najnovšia informácia, kde sa nám podarilo zrýchliť proces vydávania rozhodnutí pri schéme pre podporu mladých poľnohospodárov. To znamená, že tam bol plán až na konci marca vyplácať a vydávať rozhodnutia, ale aktuálne budeme túto schému vyplácať už od 29.2. PPAčku vedie nový generálny riaditeľ. Marek Čepko do Pôdohospodárskej platobnej agentúry prichádza z Národného poľnohospodárskeho a potravinárskeho centra, kde pôsobil ako generálny riaditeľ a v minulosti pôsobil aj na Ministerstve dopravy a Ministerstve životného prostredia. O jeho prioritách a víziách do budúcnosti sa dnes porozprávame v PPA podcaste. Pán Čepko, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Prichádzate do PPAčky s konkrétnymi predstavami, ako by mala agentúra fungovať. Minister pôdohospodárstva Richard Takáč pri vašom menovaní povedal, že ste svoje odborné znalosti a zručnosti v krátkom čase preukázali už v pozícii riaditeľa MPPC a verí, že PPAčku posuniete správnym smerom. Aké sú teda vaše prvé rozhodnutia po nástupe do funkcie? Musím na úvod skonštatovať, že situácia, v ktorej som prebral PPAčku, nie je vôbec dobrá. Priam by som to nazval až kritická. Vzhľadom na pomalšie vyplácanie priamych platieb v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi bolo nevyhnutné už okamžite po prvých dňoch prijať systémové opatrenia na zrýchlenie vyplácania. Dovoľte mi ale pomenovať situáciu a dôvody, prečo sme sa do tejto situácie dostali. Vzhľadom na novú spoločnú poľnohospodársku politiku, ktorú realizujeme od roku 2023, Slovenská republika musela prijať nové legislatívne opatrenia, ktoré na ministerstve pôdohospodárstva boli prijaté neskoro. To znamená, že my ako vykonávateľia na poľnohospodárskej platobnej agentúre sme dostali neskoro vlastne zadanie na prenesenie do administrácie kampane 2023, čo spôsobilo teda hlavne nesprávne rozhodnutia zo strany predchádzajúceho vedenia ministerstva a na PPAčke to spôsobilo vlastne časové oneskorenie. Ďalším dôvodom sú veľmi komplikované prílohy v rámci administrácie žiadosti. Bavíme sa teda hlavne o prílohe evidencia vlastných a prenajatých pozemkov, kde sa vlastne v rámci podávania predĺžovali lehoty a to spôsobilo vlastne skrátenie času na administráciu na PPAčke. Celý časový harmonogram sa posúval a dneska sme vlastne v situácii, kedy farmári boli zvyknutí, že už v decembri dostali značnú časť financií. My sme síce vyplácali zálohové platby, ale tá aktuálna situácia je pre farmárov veľmi, veľmi komplikovaná. My ju registrujeme a robíme maximum preto, aby sme vedeli to vyplácanie zaakcelerovať. Čiže toto sú prvé kroky, ktoré som musel okamžite po nástupe realizovať a zároveň sme v období, kedy sa pripravujeme na kampaň 2024, čiže tej práce je naozaj veľa. Chcem ubezpečiť všetkých farmárov, že pracovníci PPA pracujú v maximálnom vyťažení. Poľnohospodáru bude určite zaujímať, aké sú vaše najbližšie priority? Moje priority z pohľadu agentúry sú následovné. V prvom rade by som chcel zásadným spôsobom stabilizovať pôdohospodárskú platobnú agentúru ako inštitúciu. To znamená, že je nevyhnutné sa pozrieť na interné procesy, ako sú nastavené. Potrebujeme agentúru posunúť aj z pohľadu digitalizácie. Tá bude v ďalších rokoch novej spoločnej poľnohospodárskej politiky a hlavne aj s ohľadom na zrýchlené vyplácanie v budúcnosti, ktoré chcem realizovať. Digitalizácia bude kľúčová.
Ďalšia veľmi dôležitá téma je komunikácia zo strany PPA, či s ministerstvom pôdohospodárstva, kde som počas krátkeho pôsobenia zaznamenal nie ideálnu komunikáciu a spoluprácu. Čiže to sú veci, ktoré si potrebujeme nastaviť v rámci rezortu. Zároveň potrebujeme posilniť komunikáciu aj s Európskou komisiou, potrebujeme s ňou viacej hovoriť. Veľmi často sa s ňou potrebujeme sa s ňou radiť včas, aby sme vedeli my následne tieto predstavy Európskej komisie prenášať do našej činnosti, ale ako najkľúčovejšiu považujem komunikáciu so žiadateľmi. To znamená, že s farmármi. Tam vidím najväčší problém aj súčasnej situácie z toho dôvodu, že situácia, v ktorej sa nachádzame, čo sa týka vyplácania priamych platieb, nebola dobre odkomunikovaná predchádzajúcim vedením ministerstva a PPAčky. Keby farmári vedeli na jeseň, že v súvislosti s novou poľnohospodárskou politikou bude proces komplikovanejší, tak by sa zariadili a vybavili by si prefinancovanie zo strany bank a dneska by situácia nebola taká, aká je. Pán riaditeľ, môžete prezradiť, aké konkrétne opatrenia pre dosiahnutie vašich cieľov príjmete? Aktuálne sme prijali zásadné rozhodnutia ohľadom zrýchlenia vyplácania priamych platieb. Ide najmä o zrýchlenie priebehu samotných kontrol. Zároveň sme zrýchlili proces vydávania rozhodnutí na tú základnú schému BIS, to znamená základná podpora na plochu. Dôležité je povedať, že od 19.2. budeme vyplácať schému, čo sa týka pastevného chovu a viazanej zeleniny. A od 29.2. vydávame rozhodnutia na veľkú schému, čo sa týka celofarmovej ekoschémy. Tam pôjde až o 100 miliónov eur. A zároveň najnovšia informácia, kde sa nám podarilo zrýchliť proces vydávania rozhodnutí pri schéme pre podporu mladých poľnohospodárov. To znamená, že tam bol plán až na konci marca vyplácať a vydávať rozhodnutia, ale aktuálne budeme túto schému vyplácať už od 29.2. No, v týchto dňoch sledujeme veľké protesty farmárov v Európe a aj slovenskí poľnohospodári pripravujú vlastné aktivity na podporu svojich zahraničných kolegov. Vy máte osobnú skúsenosť s farmárčením, preto by bolo zaujímavé poznať váš názor na tieto protesty. Na úvod by som chcel povedať k tejto téme, že rešpektujem protesty farmárov, pretože je to ich ústavná možnosť. Ja z môjho pohľadu si uvedomujem, že Európska komisia má nejaké ciele, čo sa týka posúvania pohľadu na poľnohospodárstvo ako také, aj v súvislosti so zmenou klímy a ďalšími faktormi. Je na druhej strane dôležité si uvedomiť aj pozíciu farmárov. Hej, čiže bude nevyhnutné, aby Európska komisia v spolupráci aj teda s krajinami zhodnotili, akým spôsobom chcú posúvať poľnohospodárstvo v ohľade teda aj dovozu rôznych komodít z Ukrajiny, emisných kvót a tak ďalej. Čiže tá problematika je veľmi, veľmi komplikovaná. Rešpektujem farmárov, ich protesty, ale chcem, aby sme si povedali jasne, že pozícia Pôdohospodárskej platobnej agentúry je pozícia administratora vyplácania priamych platieb v tejto oblasti a samozrejme, že poskytovania štrukturálnych fondov, čiže my neriešime zásadným spôsobom politiku, ale skôr vykonávame to, čo nám vlastne nejakým spôsobom určí rezort a Európska komisia. No, ja už som spomenul, že máte prax aj z druhej strany, rozumiem vám, ja som trávil letné prázdniny na lazoch u starých rodičov, takže viem všetko, čo to obnáša. Ako využijete túto vašu skúsenosť pri vedení platobnej agentúry? Myslím si to, že som pôsobil v poľnohospodárskej praxi, môže Pôdohospodárskej platobnej agentúre veľmi pomôcť. Viem osobne, čo je to byť v pozícii farmára, ktorý nemá informácie o tom, v akom stave sú jeho priame platby. Toto je záležitosť, ktorú chcem zásadným spôsobom využiť a zmeniť komunikáciu PPAčky so žiadateľmi, s partnermi. Bude to kľúčovou témou mojej práce. My potrebujeme interne PPAčku nastaviť tak, aby farmári pochopili, že sú pre nás partneri. Farmári nemôžu byť tí, ktorých my ideme z pozície PPA, obrazne povedané, byť po ich narobených chrbtoch,
pretože majú iné povinnosti. Samozrejme, že je potrebné si povedať, že my máme nejaké náležitosti, ktoré musíme zabezpečiť pre ochranu finančných záujmov Slovenskej republiky a Európskej komisie. To znamená, že farmári musia pochopiť, že musia aj oni pracovať zodpovedne, čo sa týka kvality predkladaných žiadostí. Ako príklad uvediem aktuálne vysoký počet kontrol na mieste, kde do počtu kontrol nám vlastne vchádza aj počet a percento chybovosti jednotlivých žiadostí podávaných zo strany farmárov. To znamená, zjednodušene povedané, o čo viacej chýb budú robiť farmári, o to viacej budeme mať kontrol a my sme tu od toho, aby sme zabezpečili, aby proces a kvalita podávania žiadosti bola čo najvyššia. A vieme to zabezpečiť jednoduchým spôsobom. Aktuálne som prijal opatrenia o tom, že každý jeden pracovník regionálneho strediska v pôsobnosti PPA má pokyn, aby komunikoval s farmárom. To znamená, že od môjho nástupu sa nesmie udiať situácia, že by farmárovi nejaký náš kolega nezdvihol telefón a v rámci možností ho informoval o tom, v akom stave je jeho žiadosť, pretože sú samozrejme že náležitosti, o ktorých informovať nemôžeme. Myslím si, že to farmári rešpektujú, ale je dôležité v rámci toho, čo vieme odkomunikovať, byť proaktívny a chcem tieto veci, čo sa týka komunikácie, zásadným spôsobom zmeniť. V minulosti ale ste tiež pôsobili na ministerstve životného prostredia. Ono sa hovorí, že záujmy ochranárov a poľnohospodárov sú tak v priamom rozpore. Myslíte si, že je to skutočne tak, alebo respektíve kde vidíte možné prieniky týchto dvoch záujmov? Myslím si, že keď chceme byť úspešní ako krajina, tak je nevyhnutné, aby jednak poľnohospodári, ale aj zodpovední, ktorí sa zaoberajú ochranou životného prostredia, spolupracovali. Tá spolupráca a hľadanie prienikov je úplný základ toho, aby sme sa posunuli dopredu. A preto osobne veľmi, veľmi vítam aj veľmi dobrú spoluprácu ministra pôdohospodárstva pána Takáča a ministra životného prostredia pána Tarabu. Do funkcie generálneho riaditeľa agentúry prichádzate v čase druhého roka novej poľnohospodárskej politiky. V tom prvom roku to boli zavedené novinky, zjednodušene povedané, vychytali sa také tie detské choroby a tento druhý rok by už mal byť pokojnejší. Ako k tomu chcete prispieť? Prispiejeme tomu najmä tým, že si nastavíme veľmi kvalitné interné procesy. My sme v tomto týždni predstavili prvýkrát v histórii pôdohospodárskej platobnej agentúry a ministerstva pôdohospodárstva harmonogram administrácie priamych platieb na rok 2024. To znamená, že už vo februári farmári vedia, v akých termínoch budeme dávať výzvy na predkladanie žiadostí. Samozrejme, že kedy budeme vyplácať zálohy, v akých ekoschémach, kedy budeme vydávať rozhodnutia. Je tam, myslím si, že dôležité povedať, že v porovnaní s kampaňou 2023, ktorú aktuálne vyplácame, sa nám podarilo nastaviť interný proces tak, že pri veľa častiach toho harmonogramu budeme vyplácať podpory skôr, to znamená, že zálohy prídu skôr, rozhodnutia skôr. Je tam zásadný posun a myslím si, že to sú kroky, ktoré môžu byť signálom aj pre farmárov, že PPA sa vyvíja dobrým smerom. Veríte, že sa podarí obhájiť ťažko nadobudnutý kredit PPAčky a že budú spokojní aj samotní farmári? Čo sa týka kreditu PPA, tak musím na úvod v tejto téme povedať, že si myslím, že na PPA pracujú profesionálni zamestnanci. Vidím tam teda odbornosť značnú. Čo sa týka komunikácie a to, akým spôsobom sa PPA prezentuje, tam vidím nedostatky. PPA prechádza určite v najbližšom období, prejde dynamickou zmenou. Je potrebné, aby sa PPA prestala uzatvárať do seba a je nevyhnutné, aby sme pracovali v prospech farmárov. A takisto bude nevyhnutné, aj keď na túto tému aktuálne ešte neviem dať stanovisko, čo sa týka akreditácie PPA. Tam potrebujem na to čas, aby sme sa zorientovali v problematike, ale samozrejme, že môjim záujmom bude obhájiť kritériá, ktoré boli nastavené a pokračovať v tom, aby PPA bola jedna profesionálna proklientská agentúra.
No, verím, že sa všetko, čo tu dnes odznelo, podarí k spokojnosti tých, pre ktorých platobná agentúra existuje, teda pre všetkých tých, ktorí podnikajú v agrosektore, od poľnohospodárov, lesníkov až po tých, ktorí sa snažia zlepšovať podmienky na vidieku. Rovnako verím, že si rozoberieme toto všetko pri ďalších stretnutiach ešte detailnejšie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor generálnemu riaditeľovi PPA Marekovi Čepkovi. Ďakujem za pozvanie a teším sa na ďalšie rozhovory. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť a tešíme sa opäť v ďalších častiach PPA podcastu.